toto je a.k.a. Patrik Kokpilot. Yes Sir Production. Touto cestou som sa vydal preto, lebo milujem rap. Nestagnujem, skôr som pridal leto, požurujem, veď robím, o čom som vždy sníval. Každý môže robiť, čo chce, pokiaľ není na tom tak, aby sa skrýval. Každý sám svoje najlepšie vie, čo je preňho dobre a čo ho ťahá dole. Ja pracujem stále, non-stop aj sne, ešte len som začal, rozširujem svoje pole. Niekto to má na haku, ja makám a drem, píšem, tvorím, viem, približuje sa mi sen. Čas tomu venujem, len to stále trénujem, dokola opakujem, ako vás pofakujem. Všetkých, čo mi neprajú, dvere mi zatvárajú, preto som ma tárajú, potom sa len vtierajú, najlepšie to zahrajú, vtedy keď nič nemajú. Pár pravých, čo to nehrajú, za babku ma nezapredajú, len tak si ma nedajú a takých si ja tiež nedám len tak. Ostatní, nebudem už riešiť s vami nič, nikdy. Ja som ten, čo púšťa treky von z izby, lietajú medzi vami ako frisbee. Že mám tu flow, tým buď si istý. Že mám tu flow, tým buď si istý. Počkaj, kľud. Poďme ešte raz. Cítim sa, ako keby sa blížil koniec. Je príliš neskoro začať znova. Toto je jediná vec, ktorú dokážem. Niekedy mám pocit, že všetko, čo robím, je zlé. Hľadám nové slova pre tú istú pieseň. Od dňa, kedy vyšla prvá pieseň, volám sa Kokpilot. Som si myslel, že moje meno je chyba. Musel som zmeniť štýl, vraj som bol príliš mäkký, až kým som sa k tomu nepostavil. Som Kokpilot, aj keď ma nikto nepozná, nepočítam tie percentá. S Patrikom sme ako posadka, ktorá pláva v oceáne. Všetko je medzi nami dôverné, nie je to určite falošné. Niekedy mám pocit, že sme to prežili, ale vždy to ostáva ukryté.